Aj naše babky majú svedomie a teraz ich začalo poriadne hrísť. Rozhodli sa preto, že sa vydajú na púť. No a ako to dopadne, sa dozviete v Babkách v podcaste. Vítajte pri počúvaní. Pokojná som, Filenka, ten Duch Svatý vie vždycky tak dobre vybrať. Jak som oplakávala Františka a čul denné slzy za toho leoparda. Ale veru, a dajme za neho ešte jednu modlitbu, Marienka. No potrebuje to od nás. Nech vie, že aj v Piešťanoch má svoje verné ovečky. Mene Otca i Syna i Ducha Svatého. No. A vy čo máte? Áno, modlíme sa za pápeža. Jaj, za toho fešáka? No, tak to by som sa konečne mohla pridať aj ja. A myslíte, že dojde aj na Slovensko? Lebo som počula, že chodil do posilnovne. Však musí mať, hádam, aj tie tehličky na bruchu. A myslíte, že ešte aj cvičí? Však aby sa mu ako neochabili tí svaly a ja len iba preto. No, ja ešte som rozmýšľala, on by možno potreboval gazdinu. Však farári to tak vždycky mávali. A dohľadala by som aj na to cvičenie, aj na tú životosprávu, aby mal všetko akože jak potrebuje. Anča, ale hýba aj tvoje dôvody. No, na vieru sú vždycky nemiestne. My sa tu modlíme z Filenku za všetkú vážnosť. A mohla by si sa konečne začať modliť aj ty. Ani nevieš, čo sa môže stať, no už tu nebudeš. No napadlo ta niekedy, čo tvoja nehanebná duša Anča? Si myslíš, že my z Marienu za teba budeme dávať denne slúžiť omšu? Že keď ty si sa za života na všetko vykašľala? Veď to stojí penáze. To ozaj? To treba? No, treba. A však ja mám peknú dušu. No ale ako ste ma celkom zneistili. No a vy máte pocit, že robím málo dobrých skutkov? No. Však to akurát idem z prioriumu a pred seba som pustila pri pokladni starú Gitu. Som jej povedala, preboha, ty ešte žiješ? No a že tak hovorím, chýbaj prede mňa, vyzeráš akože dosť zle. No ale Gita je od nás mladšia tak o 10 rokov. Neviem, či by to bol zrovna dobrý skutek. A čo ste vy, súdkyne? No a vy aké skutky robíte, no? No však klasika. Modlitba, ruženec, 10 božích prikázaní, sem tam si kúsnem do jazyka, sem tam, no však ako idem do kostola, no samozrejme chodím upratovať z času na čas kostol, tam sa ty podozvedám toľko klepov, že by ste neverili. No a ja napríklad dávam lacnejšie vajca. V obchodoch sú drahé na hovado, ja to dávam o 5 centov lacnejšie na kus. A ešte niekedy dám aj bonusové vajco. A farálkovi a doktorke? Tým nosím na svátek zadarmo. No a toto sú akože tie dobré skutky, za ktoré máte ísť vy do neba, čo? Áno. Ale keď ste pri tom minule som mala strašnú nočnú moru. Videla som vesne toho svätého Petra pri nebeskej bráne, ako kuká taký obrovský zeznam. No a on si pozdychol a povedal, no Fila, z tebu to vyzerá dosť biedne. No a potom začal ešte niečo vyprávať, ale som sa obudzila na Marienino búchanie, no. Panna na nebi, a učula si aj škrípanie zubami? No nie iba to, ty, ak si sem išla teba z bránku, no. No to bolo určité znamenie, Filenka. A možno si len volačo zjedla, jak zvykneš na noc cibulu a tá omínalo črevo. No sa vtedy človeku snívajú samé sprostosti. No mne sa týto snívalo, že sa do mňa zamilúval pápež. Chápete? Vesne ku mne prišiel a zavrčal, jak taký pravý lev a povedal, že som krásavica. Tak, ale to je jasné, Anča, že si musela zjesť niečo pokazené. No však, jak by sa ti takéto mohlo niečo prisniť? Niečo ma napadlo. Svatý Anton, patron stratených vecí a pútnikov, on chodí s takú paličku. Bol slepý?
No len on nebol, videl. Čo ho nepoznáš? Bolo nom aj film, však sme ho spolu kúkali, jak bolo to farské premietanie, no. A ty si furt čakala, že sa ožení s tú svatú Kláru, to bola ostuda. Presne tak. To bolo naozaj ostudné. Jak si furt farala sa vypytovala, kedy bude svadba a že ty neveríš na priateľstvo medzi mužom a ženou. Ja si to pamätám. No a? Že ja poznám tieto signály. Hada mi nechcete povedať, že nemohli byť zamilúvaní. A pozrieme si ten film? Nie. Budeme ako František. Pôjdeme na pút. Na púty sa predsa odpúšťajú hriechy. No ale kde by sme išli? A do Ríma nevládzem. A v Medjugorji by som musela stáť dlho v rade na spoved. To ja nedám, tam je horko. Tak poďme do Lourdes. Počula som, že je tam taká zázračná voda. No, si som rozmýšľala, že keby som si ho dala na ksicht, bola by som ešte krajšia. No a možno by stačilo omočiť aj 2 razy. Anča, strašne si ty pyšná. To je smrteľný hriech. Presne tak. No ale my nepotrebujeme ísť ďaleko. Stačí niečo to dvokolí, chápete? Pút duchovne náročná, no ale zároveň jednoduchá na výkon. No tak ja už to mám. A čo tak ísť hen tam hore na tú kaplnku? To sú asi tak 3 kilometre, pekné v noci, žiadne svetlá, ani autá, len my, tma a naše hriechy, ktoré budeme cestou vyplavúvať. V noci? No však ja sa budem báť. Však v noci je to vonku samý neblahý živel. Ja navrhujem ísť ešte dneska večer. A však čo keby nás dotedy kleplo? Nech sme očistené. No, Filenka, chystaj prosím tá termosku s čajom, kompas, mapu a pre istotu zebereme aj prší plášť. Ja neviem, no ja nemám rada takéto aktivity na poslednú chvíľu. Však nemám na to ani vhodné oblečenie, to by si zaslúžila taká púdaj, čo ja viem, nové legínky a nemám ani športovú podprsenku. No ja ako správna pútička volím diskomfort. Pôjdem v spoločenských topánkach, ktoré si nechávam do truhly, aby sa tam, ako sa to vás počítalo. A samozrejme aspoň 100 metrov na kolenách. Nevyžaduje si pravá pút skôr niečo jednoduchšie? Akože nebudeme ani jesť, ani piť, no to je obeta. Ja navrhujem zať len ruženec, čo možno najväčší, to sa hodzí aj ako obrana. A hroznový cuker, to musíme mať. Mne niekedy tak preskakuje srdco, tak aby som sa i posilnila. No a čo, zeberem aj voľakého loga, ako nech sa posilníme pred cestu. No však poďme domov, ešte si každá niečo nachystať a stretneme sa rovno o 9:00 pred Filenku. To už bude pekné tma, voľakera zebere aj baterku, nezabudnite. Videla som hroznú kriminálku, ako našli takú mŕtvu babku v lese. Vlastne oni ju našli iba omylom. Hľadali inú mŕtvolu. No a túto babku totiž ani nikto nehľadal. To som videla. Ja mám z toho normálne nočnú moru do ščulku. No, že tak akože dopadnem, že ma nikto nebude hľadať. No, ale ešte, že ten Rexo ju vynúchal. Hrozná predstava. Ale to sa nám nemôže stáť. Isto by voľakera zavolala na pomoc. Sme predsa 3. Neboj sa, Anička. Ak by si sa stratila, necháme po tebe vyhlásiť pátranie. No, ešte som si zajedla chlebík ze šnicelku. Tak, aby to teda bolo ako má byť, o poste a ohľade. A ešte si prezujem tie lodičky, počkajte. Dolen vymyslel takúto obu, no povedz, Fila, však sa mi tie topánky kompletne zabárajú do zeme. Dočkajte, niečo robím. Prekvapenie na cestu. Kúkajte. Zasvietam, Filenka, čo to je? No, to je nafúkovacia labuť. Ale veď tu není jazero. Čo s tým chceš robiť, Danča? Hádam, to nechceš trepať s nami, však to je obrovská nafúkovačka. Však ale labute sú symbolom čistoty. Ja ju nesiem ze sebu ako obetu. A čítala som o tom, lebo Boh má rád obety. Ale ešte, že ťa to napadlo, ešte, že máš labut. Však Izák, on obetoval toho jeho syna a to my by sme museli obetovať jednu z nás. No ale to nemyslíte vážne? To platilo v starom zákone, pokiaľ ste vy čítali vôbec Bibliu. Ja dám pekné farálovi 100 € z dôchodku
A modlitba sa bude rátať aj 2 razy. Na obálku pekne napíšem na kostol. Ja keďže mám iba ruženec, tak budem teda predmodlievať. Poznáte nejakú pútnickú pesničku na úvod, aby nám tak lepšie cesta ubiehala? Áno, poznám. A sa pridajte, dobre? Tak začnem. Na púti sem vystrelil rúži z papíru, dala si do vlasu. Prečo nespievate? Nie. No to není pútnická Anča, mine. Akože nie, však sa tam hovorí prámo o púti. A tá odpala Haberu, tú oneby, viete ktorú? Je to vo hviezdách. Nie, táto je pekná. K nebesiam dnes zalej piesen, tam, kde tróni Maria. Vyžaluj jej svoju tiesen, poteší ťa Spánilo. O Maria, o Matička, Krista Pána rodička. Nie, tak ticho buďte, kade treba ísť. Fila, ty si brala mapu, kukni to. No však normálne, tadal to rovno, je tu cesta, mapu netreba, no neprerušuj, pomemara. O Maria, o Matička, Krista Pána rodička. Á, som unavená. Veď sme prešli ledva 100 metrov, Anička. A to kedysi tí púte trvali aj týždne. Počuješ? Týždne! No ale čo? A chodili aj z náfukovačku? No dobre, navrhujem spýtovanie svedomia. Chcete to robiť potichu, alebo verejné? A akože verejne? No pekne si budeme medzi sebou hovoriť naše hriechy. No a možno sa uľaví nám pác. Jako v tej bajke o Svatoplukovi. Jeden za všetkých, všetci za iného. Môžem začať kľudne ja. A viete, kto spieva, sa 2-krát modlí. Tak to budem spievať. O duša hriešníka spieva a svoje srdce vylieva. Moje hriechy mi srdco kvári, cítim, jak sme zhrešili. Ale to je nekonkrétne, Mária. Musíš pekne, pekne, presne povedať, čo sme každá robili zle. Takto. Ó, Bože, očisti dušu tejto pyšnej osoby, čo klebetila, hovárala, bola lakomá. Poznáš ho, kráča s nami z labutu, hriešnica Anna Kvetanová. No dovolte, však každá ideme sama za seba. Hádam, nebudeme vyprávať hriechy tých druhých. No čo vy o tom viete? No že vám to musím pripomínať ja. Nority, puchla mi labut. No tu je volade trn. Pôjde sa nám ľahšie, Anička. Hoď to tam, cestou dole zebereme. Hore to už je iba kúsoček. Jak nám pekné cestička ubieha. No a to sme sa ešte ani nezačali modliť. Otče náš, ktorý si na nebesách, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Čo to bolo? Čo to bolo? Dúfam, že nie je medveď. Hovorili, že ho vydali už na košariskách a aj ve Verbovém a to je kúsek. Istotne prešiel cez prašník a čul tu na nás číha. Medveď? Ticho buďte, Anča, ticho. Mária, Panna Mária, pomocnica kresťanov v ťažkej životnej situácii, ochraňuj nás pred medvedom. Svatý František, patron zvierat, ochraňuj nás. Ticho. Niečo sa na nás naozaj blíži. Má to také mohutné kroky. No, čo v správach hovorili, že nejakí ľudia kradnú deti. Tak to by sme sa nemuseli báť, ale v tme je to na nerozoznanie. Ticho buďte. Kryjte sa. Kto je tam? Ozvite sa. Zostaňte stáť. Ani krok. Mám ruženec. No, ale ona nás to ignoruje, že by cudzinec. Haló. Hento je v krikoch. Hádam to. Je púte uchyl. Heno teka hovado, jaké si. Chytaj ho, Anča, ja nemôžem utekať. Dievčatá, teraz napočítam do 3 a
Trafíme ho zezadu. 1, 2, 3. Aha, však to je moja labutka. Asi ho sem veter dofúkol. Hanča, však som skoro umrela, mala si ju kompletne vyfúčať. Srdco mi klepoce ako zobáky moje sliepeček. Kde je tá kaplnka? Ja som už na pokraji zrútenia, dievčence. Asi budem musieť kontaktovať zasa našu doktorku. Kúkajte. Hen, tam, svetielko. Á, to je ono? No a nesvietite tam ako nejako moc? Nie, Hanča, to je večné svetlo. Márnosť nebeská, však tudy je cesta pre autáky. No a kde sme to? Sme netrafili, alebo čo? No, vytáhni mapu, Filenka. Ale čo by? To bude kaplnka, asi je zmodernizovaná. No sme tu neboli, hádam, 30 rokov. No svet je prevelice rýchly. Není divu, že mu nestíhame, no. Ale není tu ani krížánička. Ale jakí mladíci chodá núter. To sú ščuleky takí miništranty. Mára, to sme? To ty si hovorila, že treba ísť rovno. Choď to okúknúť. Motorest. Otvorené non-stop. Motorest? No čo teraz? Ako sa dostaneme domov? To je ostuda. A ja som sa stihla aj farálovi pochváliť, ako budeme putovať. A hneď takáto ostuda, že trafíme do motorestu. No to tak zavolaj farálovi. Nech po nás dojde. Možno by sme pekne stihli aj rannú omšu. A ja mu dám aj hneď tie peniaze. No, počkaj. A Fila, ty máš číslo na farára? A nebude spať? Ale čo by, veď slušné, keď vyhne, tak povieš ako dobre, že nespíte, no a potom povieš, nech pre nás donde. To dá logiku, že keď ho zobudíš, tak už spať nebude, no. No dobre, babino, ale čo tie naše hriechy? A nebojte sa ráno, jak budeme s farálkom, hneď si dáme zapísať úmysly. Za všetky 3. Aj na jún, aj na celé prázdniny, no a keď farálko dovolí, rovno aj na september.